ten okruh tých klientov je ako keby stále ten istý, že máte určitú skupinu ľudí, s ktorými komunikujete na pravidelnej báze? Dvaja môže súdať, byť, ale ja? Nemusí byť, áno, aj. Prepáčte. Na zdravie. To bolo krásne. Ako princezna na hrášku. A keby som si ja kýchla, tak vám odletí telka. Sorry. Takže ty už si skončila? Nie, ja som ti to zrušila. Stáli klienti, hej?